Ako ste spokojní s touto akciou? Tak veľmi, páči sa mi celkom dobrá organizácia. A trošku mi chýbajú ako coffee breaky s nejakým sladkým pečivom, ale inak sa tu o nás starajú dobre. Témy boli veľmi zaujímavé. Pre mňa akoby, ja som teda skôr študovaný biológ a k Pythonu som sa dostal až neskôr, takže pre mňa... A to, kde ho v práci využívate? Používam ho pri získavaní a spracovaní dat sekvenčných a následne na anotáciu. Používate nejakú konkrétnu knižnicu? Používam hodne biologických knižnic. Môžete nejaké vymenovať? Sú to knižnice z BioPythonu, konkrétne Bio, a z neho štandardný input-output. Čo odporúčate mladým programátorom, ktorí majú veľmi radi Python? No, nech sa mu venujú. Ako si spokojný s prvým ročníkom Pythonu 2016? To som nevedel, že to je prvý ročník, ale tak... Mne to celkom páči, prednášky sú fajn a organizácia podľa mňa veľmi dobre zvládnutá a určite sem pôjdem na budúci rok a dokonca rozmýšľam, že by som si spravil nejaký talk. Programuješ v Pythone? Áno, programujem v Pythone celkom veľa, napríklad aj momentálne teraz tu. V práci? Aj v práci, aj v škole, v princípe všade, kde sa dá. Si zarytý pythonista? No, bol som celkom zretý pythonista, ale momentálne už tak trošku uvažujem, že či neprepnem na JavaScript, ale táto konferencia ma tak trošku presvedčila, že možno sa pri ňom oplatí zostať, pretože je pri ňom veľa ľudí na Slovensku ešte. To nás veľmi teší. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem aj. Ako sa ti páčilo na tejto akcii? Bolo to výborné. A najviac sa mi páčilo asi spôsob organizácie, čo sa týka sociálnych sietí, hlavne ten Twitter. To bolo super. Ktorá prednáška sa ti najviac páčila? Páčila sa mi prednáška Klausa, ktorý vlastne hovoril o analýze a o Pythone. To sa mi najviac páčilo. Bola si už niekedy na akcii podobného druhu? Ešte nie. To je môj prvýkrát. A chystáš sa i na budúce? Určite áno. Ďakujem za rozhovor. Takže poprvýkrát si organizoval takúto akciu? Áno. Prvýkrát organizujem PyCon na Slovensku a je to prvýkrát, čo organizujem takúto veľkú akciu. Dal by si sa ešte raz na to? Určite, lebo je tu vynikajúca atmosféra a zdá sa, že sa ľuďom páči a je to niečo super. Teraz sa rozmyslím, to sa zostriha. Pauzni to. Rozhodol si sa pre túto akciu aj preto, že programuješ v Pythone? Áno, ja som totižto žil v Anglicku a programoval som tam ako Python programátor a keď som sa vrátil na Slovensko, tak som videl na internete, že všade sú nejakí Python programátori, ale nikdy som nikoho nestretol naživo. A tak som sa to rozhodol zmeniť a to bola jedna z motivácií, prečo sme to začali robiť. Prekvapila ťa taká veľká účasť? Áno, veľmi ma to prekvapilo. Pôvodne sme čakali 150 ľudí a nakoniec sme sa dostali až na 400. Na našu akciu na Slovensku v Bratislave na Pykon 2016 prišli aj bratři Čechové, ktorí sú trošku hambliví. Stydí sa. A tady ich máme, celú českovú výpravu. Takže... Chlapci, jak pak sa máte? Je to super. Páčilo sa vám to, prídete aj na ďalší rok? Určite. Čau, mami. Čau, mami. Toto mne to napadlo. Pykon 2016 v Bratislave.